Som pred Slieským domom a v pozadí je gerlach. Už na ňo nesvieti slniečko. Keď sa pohybujem smerom doprava, tak vidíme Velické pleso, pohľad do Velickej doliny. Po pravej strane ešte sú štíty zaliaté slnkom, sú tam rôzne veže, štrbiny, opalová stena, bradavica a také. A keď sa pomaličky otočíme, tak ešte viac svieti slniečko, ale pomaly už prestane svietiť. Čiže som nadšená, že som dnes vyšla bicyklom na Slieský dom, pretože som si splnila limit tohto ročný, ešte ani raz som nebola na bicykli, takže mám to splnené. Teší ma to a budem to opakovať každý rok a ešte aj viackrát. Ešte si ukážeme pohľad do Popradskej kotliny. Je taký trošku zahmlený, ale tiež tam svietilo slnko asi tak od predobedia, od obeda. Takže ja sa na vás opäť teším na budúce. Dovidenia.